sobotu zápasom proti Béčku Podbrezovej by mali futbalisti FCV ze Košice vstúpiť do druholigovej sezóny 2017-2018. Podmieňovací spôsob je na mieste. Vo vzduchu totiž visí odpálenie ďalšej smutnej informačnej bomby. Klub doteraz nezačal ani s prípravou. Hráči, ktorým sa skončili zmluvy, sa rozutekali do iných klubov. Tí, čo mali z VSS platný kontrakt, podali výpoveď, na ktorú mali právo na základe dlhodobého neplnenia si povinnosti zo strany klubu. Keďže mužstvo neexistuje, nie sa čo čudovať, že nemá ani trénera. Jozef Majoroš zamieril ako asistent do Michaloviec. Ak by sa do soboty podarilo prezidentovi Blažejovi Podolákovi zohnať peniaze a dať dokopy káder, môže klub vstúpiť do druholigových bojov. Splnil totiž všetky podmienky na štart v tejto súťaži. Vo štvrtok sa vo Výhniach uskutoční zasadnutie asociácie klubov druhej ligy. Je otázne, či sa tam objavia aj zástupcovia VSS Košice. A ak áno, s akými informáciami? Slovenský futbalový zväz nemá dôvod a vlastne ani žiadne páky vylúčiť FC VSS Košice z druhej ligy. To sa môže stať až potom, ak by mužstvo nenastúpilo na 3 majstrovské zápasy, ktoré by mu boli skontumované a klub by tak bol vyradený z druhej najvyššej súťaže. V polovici júna bolo dianie vo VSS v centre pozornosti všetkých slovenských médií. Seniorský tím si na športovom poli vybojoval postup do najvyššej súťaže, ale licenciu na štart nezískal, keďže nesplnil množstvo ekonomických a infraštruktúrnych podmienok. Prezident klubu Blažej Podolák s médiami nekomunikuje. Jediným informačným kanálom je webová stránka klubu. Tá už dlhodobo nepriniesla správu o ďalšej budúcnosti VSS. Klub už prakticky žiadnu budúcnosť nemá, jedine, že by sa jeho majitelia pokúsili o nejaký zázrak. Branislav Lacko a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.